tejto úlohe chceme dokázať, že graf kvadratickej funkcie, ktorá je daná predpisom y sa rovná ax na druhu plus bx plus c pre každé a, b, c reálne číslo, pričom a sa nesmie rovnať nule, má vrchol v bode so súradnicami minus b lomeno 2a a c minus b na druhu lomeno 4a. Ako prvé sa zamyslíme nad tým, prečo je tu daná tá podmienka, že a sa nesmie rovnať nule. Je to jednoducho preto, že ak by sa a rovnalo nule, tak potom by sme tu dostali 0 krát x na druhu, čo je 0. A tým pádom predpis by bol y sa rovná bx plus c, čo už by nebola kvadratická funkcia, ale lineárna funkcia. Takže prejdeme k tomu dôkazu. Potrebovali by sme teraz náš predpis tejto našej kvadratickej funkcie y sa rovná ax na druhu plus bx plus c zameniť do tzv. Vrcholového tvaru, z ktorého vieme určiť tvar paraboly, ale aj súradnice vrchola paraboly. Čiže vieme určiť posun paraboly po osi x-ovej a po osi y-ovej. Ako prvé spravíme to, že na pravej strane z toho nášho kvadratického trojčlena vyjmeme ačko pred zátvorku. Čiže budeme mať a krát, v zátvorke nám teda zostane len x na druhu plus b lomeno a krát x plus c lomeno a. Teraz potrebujeme upraviť tento náš výraz, ktorý máme v zátvorke, aby sme ho vedeli zapísať na úplný štvorec. Čiže a krát opíšeme a ideme teraz v zátvorke, x na druhu opíšeme plus 2 krát b lomeno 2a krát x. Keď sa na to pozrieme, tak 2 deleno 2 je 1, čiže 1 krát b lomeno a krát x, vidíme, že je to to isté. Plus pridáme tu druhú mocninu tohto nášho zlomku, čiže bude b na druhu lomeno 4a na druhu. Lenže to, čo pridáme, musíme aj odobrať. V tomto prípade, keď sa na to pozrieme, tak b na druhu lomeno 4a minus b na druhu lomeno 4a je vlastne 0. Takže keď pridáme niečo, v tomto prípade sme pridali b na druhu lomeno 4a na druhu, tak to musíme aj odobrať. Na prvé 3 členy v zátvorke, tým pádom teraz už môžeme použiť tento vzorec. Čiže môžeme prepísať tú pravú stranu do tvaru a krát v zátvorke x plus b lomeno 2a to celé na druhu minus b na druhu lomeno 4a na druhu plus c lomeno a. Pokojne môžeme zameniť poradie členov, druhú mocninu dvojčlena si nechajme a môžeme toto prehodiť, plus c lomeno a minus b na druhu lomeno 4a na druhu je to isté ako minus b na druhu lomeno 4a na druhu plus c lomeno a. Roznásobíme, odstránime tú hranatú zátvorku. Čiže vynásobíme a krát, druhá mocnina dvojčlena, vynásobíme a krát c lomeno a, vynásobíme a krát minus b na druhu lomeno 4a na druhu. Čiže dostaneme y sa rovná a krát druhá mocnina dvojčlena x plus b lomeno 2a plus a krát c lomeno a je c, pretože ačka sa nám vykrátili a krát minus b na druhu lomeno 4a na druhu opäť ačka vykrátime, čiže nám to zostane len minus b na druhu lomeno 4a. Tým pádom toto a nám bude hovoriť o tvare paraboly, a tieto čísla nám budú hovoriť o posune paraboly po osi x-ovej a po osi y-ovej. Tým pádom môžeme prepísať vrchol paraboly, čo je grafom kvadratickej funkcie, bude mať teda súradnice minus b lomeno 2a a c minus b na druhu lomeno 4a.